Další, co se říká, kočka má 9 životů, ta se z toho vylíže. No ale my nikdy nevíme, který je zrovna ten 10. Presne tak. Oni to nemajú napísané. Nemajú také tie trička, že 6 ček a ešte jeden k dobru. Ako je pravda, že ja mám obrovský rešpekt voči mačkám, voči kočkám, lebo naozaj im príroda nadelila zo pár unikátnych vlastností. Ako ich rýchlosť, mrštnosť. Mne sa veľmi páčia tie videá na sociálnych sieťach, keď sú tam také tie spomalené zábery, jak mačka príde do stretu s nejakým jedovatým hadom a vieme, že tie jedovaté hady sú veľmi rýchle. A teraz ten spomalený záber, jak ten jedovatý had vyštartuje po tej kočke, teraz ona sa stihne na ňo tak udivene pozrieť, že ty ma asi ešte nepoznáš, potom mu jednu flákne a potom odchádza. A to všetko sa stane v jednom okamihu, keď ten had sa ešte len chystá zaútočiť a ako útočí, tak sa stane, že a ide. Takže to je fascinujúce. To sú také reakčné časy kratučké, takže preto naozaj dokážu toho prežiť veľa, ale vidíme, ako vyzerajú okolia našich. Dnes, keď som išiel z Bratislavy do Brna sem, tak asi 3 alebo 4 zrazené kočky pri ceste, že akokoľvek im príroda nadelila, tak bohužiaľ platia tú svoju daň za tú svoju hyperreaktívnosť a oni si vždy myslia, že to dajú, ale nie vždy to dajú, takže niečo za niečo.